Ako ilustrátor sa snažím udržiavať pozornosť dnešných detí práve rozmanitou ilustráciou, rôznymi štruktúrami, rôznymi detailami a skrytými vtipami a formy, ktoré do tej ilustrácie skrývam, takže dúfam, že sa mi to darí. Taktiež v poslednej dobe mám veľmi rada štýl drobnokresby, ktorý som publikovala aj v časopise Bublina, aj v časopise Slniečko, ktorý vlastne je v štýle hľadaj a nájdi, takže veľmi sa snažím, aby tie deti pri v podstate videní tej mojej ilustrácii hľadali rôzne detaily a boli v podstate vo fantázii naplno. Najnovšia autorská kniha s názvom Čo to búcha, ktorá vyšla vo vydavateľstve Monokel, som odprezentovala a vlastne priviedla k životu práve na festivale Zázračný oriešok. Nápad tejto knihy bol veľmi spontánny, by som to nazvala. Vznikol v podstate úplne náhodou. Bývali sme v Ráči a jeden horúci letný večer sme mali otvorené okno a počuli sme naozaj rôzne zvuky od susedov, toho ako napúšťajú vaňu, ako kvapká niekde vodovodný kohútik, až po motorku a zvieratá, vtáky a tak ďalej. A ako sme tak ležali v posteli s manželom, tak sme začali tak uvažovať, že čo to búcha, čo to asi môže byť. Snažili sme sa prísť na tú príčinu tých daných zvukov. A ako sme tak koncipovali, tak sme v podstate čím ďalej, tým viac zachádzali do fantázie. Napríklad, čo to búcha, je to krokodil zaseknutý v potrubí, alebo že majú susedia vo vani veľrybu. No a v podstate zhrnula som tieto koncepty do asi nejakých 60-70 odrážok, s ktorými som potom komunikovala s vydavateľstvom Monokel ich potenciál danej v knihe. Začala som tvoriť ilustrácie formou koláže a celá táto kniha v podstate vznikla aj v kooperácii s pánom Petrom Michalíkom, ktorý mi vlastne pomáhal kooperovať s tými textami tak, aby boli naozaj použiteľné v knihe. Následne som sa vlastne pustila do samotnej ilustrácie, no a kniha vyšla v podstate pred pár mesiacmi, pred letom. Nakoľko musí ilustrátor prispôsobovať svoju techniku, toto beriem ako čisto autorský počin. Často prispôsobujem svoju techniku ilustrácie a štýl ilustrácie najmä textom a daným autorom, s ktorými kooperujem a spolupracujem. A snažím sa o to, aby tá ilustrácia bola stále niečím iná. Možno inak posunutá, možno daná iným smerom. Snažím sa o to, aby ten divák si videl v mojom portfóliu nájsť naozaj z viacerých rôznych štýlov a námetov. A teda pevne verím a dúfam, že sa mi to darí, pretože sa naozaj veľmi snažím, aby tie ilustrácie boli čo najväčšom kontakte s textom a s daným spisovateľom. Ilustrovala som knihy mnohým slovenským spisovateľom a zaznela otázka, s ktorým sa mi spolupracovalo najlepšie. To veru povedať neviem. A nie len z nejakých etických dôvodov, ale hlavne z toho princípu, že čo spisovateľ, to iný štýl písania. To absolútne iný námet, iná fantázia a iná atmosféra. Mám veľmi rada bláznivé texty Braňa Jobusa, ktorým som ilustrovala Chrontulienku. Je to niečo vystrelené do fantázie. Následne sa mi veľmi dobre spolupracuje s Kristinou Baluchovou, ktorej som ilustrovala už 2 knihy Zahadačnice na konci ulice a Hodok a čarovné Vianoce, ktoré sú typické svojou ľudskosťou, svojou empatiou a tými emóciami, ktoré tam dokážu do toho textu vnoriť. Čiže mojou úlohou je vtedy naozaj prispôsobiť tú ilustráciu tak, aby mala ten charakter, tú atmosféru. A veľmi, veľmi dobre sa mi spolupracuje aj s Dianou Mašlejevou, ktorá práve naopak ide úplne smerom a štýlom toho medziľudského porozumenia, chápania, práve že ide do tej diverzity, do tém rovnosti, ktoré sú podľa mňa veľmi dôležité, hlavne v dnešnej dobe. Takže môjim cieľom je pri jej textoch ukázať ten priepastný rozdiel, ktorý sa mnohokrát nachádza takto medzi deťmi a čitateľmi. No a čiže v podstate neviem, ako keby povedať, s ktorým sa mi spolupracuje najlepšie a najradšej, pretože stále je to o niečom inom. Každé texty prinášajú iný zážitok, takže som vďačná za všetky texty, ktoré som ilustrovala. Na tému potreby knižnici a návštevy knižniciach alebo knižnici ako role v dnešnej dobe si myslím, že je veľmi, veľmi dôležitá inštitúcia. A to naozaj z toho hľadiska, že každá knižnica, mám pocit, má obrovský potenciál a snahu pripraviť tým čitateľom čo najlepší zážitok. Veľkým vyzdvihnutím, alebo naozaj, že veľké plus má Piešťanská knižnica, ktorá sa snaží nielen nejakým charakterom tej knižnici prispôsobiť čitateľom, ale aj ilustráciami a vizuálnymi prvkami, ktoré sú to naozaj všade náokolo. Je to naozaj taký ten zlatý stred všetkých knižníc z môjho uhlu pohľadu. A myslím si, že ako spoločnosť je veľmi potrebné, aby navštevovala knižnicu a najlepšie začať od malých detí a tie dovedú, dúfam, svojich rodičov do tej knižnice, pretože naozaj
naozaj knižnice nepatria len do povinnej jazdy, ale hlavne ako táto Piešťanská je to priestor, kde naozaj oddychovať, vzdelávať sa a tešiť sa z toho prostredia.